Dobrý deň, milí žiaci. Moje meno je Vlado Šimek a prednášam matematiku na Základnej škole mladých pokolení v Kovačici. Dnes budeme robiť jednu novú oblasť, ktorú ste vy pravdepodobne ešte nemali. Volá sa pravouhlá súradnicová sústava v rovine. Ale predtým, než začneme so súradnicami, zopakujme si to, čo ste sa vy naučili v 6. triede. Robili ste číselnú priamku, na ktorej boli čísla, sa nachádzali čísla a mala streličku. Znamená, každá priamka môže byť číselná priamka alebo číselná os, ak sa na nej nachádzajú aspoň dve čísla a šípka. Tie dve čísla, hoci ktoré čísla môžeme zobrať a volá sa to jednotková úsečka. Jednotková úsečka, pretože je to dĺžky 1 a podľa nej sa merajú všetky ostatné vzdialenosti medzi číslami. Tá číselná priamka sa skladá z nekonečne mnoho bodov. Každý bod má nejakú súradnicu. Tak napríklad, akže máme body A, B aj C, môžeme si na našej číselnej priamke vyznačiť tie body. Bod A má súradnicu 2, tak to by malo byť tuná. Bod B má súradnicu minus 3, tak pozrieme na našej číselnej priamke, kde sa to nachádza, to je tuná. Bod C má súradnicu 1 čiarka 5, to by sme si vlastne mohli premeniť na 1,5 a vlastne keď sa to skráti, dostaneme 1,1, čo znamená, že číslo C, vlastne bod C, sa nachádza medzi 1 a 2. Podelíme túto našu úsečku od 1 do 2 na polovicu a tu bude bod C. A tak by sme mohli za hociktorý bod, napríklad zoberieme si bod M a určíme jeho súradnicu. Bod M sa nachádza na minus 2. Bod N sa nachádza napríklad na trojky. Ale čo ak by sme mali nejaký bod, ktorý sa nenachádza na priamke? Ako by sme určili jeho súradnice? Toto nie je možné a preto by sme si mali z tejto našej, vlastne k tejto našej číselnej priamke pridať ešte jednu, ktorá bude zvislá. Znamená, máme jednu vodorovnú, tu budeme volať x os, aj budeme mať jednu zvislú, ktorá je y os. Tieto dve priamke sa nachádzajú pod pravým uhlom. Tu, kde sa pretínajú, to je súradnicový začiatok. To je bod O alebo 0. Súradnice, tie naše priamky, a konkrétne tá prvá priamka, ktorú sme spomínali, sa volá x-ová súradnica alebo abscisa a druhá priamka bude y-ová súradnica alebo ordináta. A komu vlastne môžeme ďakovať za tento vynález? Bol to francúzsky matematik a filozof René Descartes. On vlastne spojil dve oblasti matematiky, ktoré dotedy nebolo možné spojiť. Spojil geometriu aj algebru. Geometria je tá oblasť, tá časť matematiky, kde sa kreslí, a algebra je oblasť, kde sa vypočítuje. A kde by sme vlastne mohli použiť túto našu pravouhlú súradnicovú sústavu? Učili ste sa ešte v 5. triede zo zemepisu, zemepisnú šírku aj dĺžku. Potom v medicíne aj vo fyziky kreslia sa grafikóny. Ale možno najznámejšie je šach. Šachová tabuľa má jednu číselnú os aj druhú číselnú os. Súradnicový začiatok je úhol tejto tabuľy. Predtým, než začneme s nejakými príkladami, ešte nám zostalo vidieť niektoré základné pojmy, čo sa týka súradnicovej sústave.
Naša súradnicová sústava delí rovinu na 4 časti, 4 oblasti. Volajú sa to kvadranty. Máme prvý kvadrant, druhý, tretí a štvrtý. Prvý kvadrant budeme poznať tak, že on má kladné čísla aj na x osi, aj na y osi. Druhý kvadrant má záporné čísla na x osi a kladné na y. Tretí má záporné čísla aj na jednej, aj na druhej osi. A štvrtý kvadrant má kladné čísla na x osi a záporné na y osi. Nech vidíme aj nejaký konkrétny príklad. Sú to napríklad nejaké body, ktoré by sme mohli vyznačiť na tejto našej súradnicovej sústave. Napríklad bod A. Bod A, tam na číselnej priamky, keď sme mali bod A, mal ten bod len jednu súradnicu, jednu koordinátu. A tu, pretože máme súradnicovú sústavu, tak každý bod bude mať dve koordináty, dve súradnice. Bude to x súradnica aj y súradnica. A ako by sme vlastne mohli vypočítať alebo zistiť tie súradnice? Jednoducho. Takže od bodu A spustíme kolmicu, potiahneme kolmicu na x os, lebo to je prvá súradnica, a zistíme, že tu je vlastne číslo minus 3. Znamená, bod A bude mať súradnice minus 3. Aj potiahneme vodorovnú priamku, ktorá príde po y os a na y osi máme číslo 2. Takže náš bod A má dve súradnice, má minus 3 a 2. Taktiež by sme mohli spomenúť, že bod O je súradnicový začiatok a on má súradnice 0 a 0. Pretože aj na x osi, aj na y osi sú tam nuly. X os 0, aj y os 0. Na čin dbať, aby ste si nezamenili poradie týmto číslom. Lebo keď by sme to napísali, že je to 2 a minus 3, to by nebolo rovnaké ako minus 3 a 2. Prečo? Pretože tento druhý bod, ak by sme chceli nakresliť, tak to by bolo x je 2 a y je minus 3. Znamená, dostali sme nejaký bod M, ktorý nie je rovnaký ako tento bod A. A nech vidíme príklad 1. Znázorniť na súradnicovej sústave nasledovné body. Bod A, minus 2 a 2. Kde by to malo byť? Vždy sa spamätáme, že táto prvá súradnica je x súradnica, xová súradnica a druhá je yová súradnica. Tak znamená, na x súradnici nájdeme číslo minus 2. Znamená, náš bod A sa nachádza niekde tu na tejto priamke. A ešte pozrieme potom yovú súradnicu. Tu je 2 a nakreslíme priamku, ktorá obsahuje to číslo 2. Ich prienik, týchto dvoch priamok, sa nachádza tu na. To je vlastne ten bod A, čo bolo na čím nakresliť. Podobne spravíme aj za bod B. 3 a 2. 3 na x osi a 2 na y osi. Bod B. Potom prejdeme na bod C. C má súradnice 3 a 0. 3 na x osi,
To sa nachádza tu na tejto priamke. A 0 na y osi. Čo znamená, že tu na tejto priamke. Tu, kde sa pretnú tieto dve priamky, sa nachádza bod C. Inak by sme mohli toto aj nakresliť, takže hľadíme, akže máte nejakú súradnicu 0, tú súradnicu vlastne môžeme aj vynechať. Hľadíme len, na ktorej súradnici, na ktorej osi sa nachádza toto naše číslo 3. Nachádza sa na x osi, znamená, pozorujeme len x os, na x osi nájdeme číslo 3 a tam sa nachádza to číslo, ten bod C. Dobre. Podobne by sme mohli potom aj za bod D. X súradnica je 0 a Y súradnica je minus 4. Znamená, pozorujeme len túto súradnicu, Y súradnicu. Minus 4 by malo byť tu na, znamená bod D má súradnice 0 aj minus 4. Zostali nám ešte dva body. Bod E, 3 a minus 2. 3 na x osi a minus 2 na y. 3 na x osi je tu a minus 2 bude tu. To bude bod E. Aj posledný bod, minus 1 aj minus 1. Vlastne posledný bod, bod F. Mám nádej, že toto nie je ťažké. Na čím len precvičiť. Aj dbať, dať pozor, aby ste nezamenili tie súradnice. Zostala nám ešte domáca úloha. Podobne ako tento príklad, čo sme teraz tu spravili. Vy budete mať nakresliť súradnice, vlastne body, na súradnicovej sústave. A body sú nasledovné. Bod K, minus 4 a 1. Bod L, 2 a minus 1. Bod M, minus 3 a minus 2. Bod N, 2 a minus 3. Bod P, 2 a 2. A R, 0 a 1. Ešte nech len zopakujem raz, že keď kreslíme tieto súradnice, súradnicovú sústavu, tak na čím dbať, aby naše súradnice, vlastne tieto priamky, boli pod pravým uhlom. Preto sa aj volá pravouhlá súradnicová sústava. A na čím dbať, keď kreslíte do zošitov, aby ste mali rovnaké vzdialenosti medzi číslami. Vlastne medzi týmito nasledujúcimi číslami. Ak dávate dva štvorčeky alebo 1 cm tu, tak všade by mali byť rovnaké vzdialenosti. Ak nedáte rovnaké vzdialenosti, tak potom, keď budeme kresliť nejaké zložitejšie útvary, tak vám nebude to dobre nakreslené. Ak ste si odpísali domácu úlohu, chcel by som vám ešte niečo pokázať, kde by ste najľahšie mohli precvičiť tieto úlohy. Volá sa to geogebra.org. To je vlastne interaktívna tabuľa, ktorá by vám mohla pomôcť, aby ste si precvičili tieto úlohy. Napríklad, vybereme si tu bod, že ideme kresliť body a mohli by sme hneď si nakresliť tak zo pár bodov. Pri kreslení týchto bodov razom sa nám vyznačujú aj súradnice z ľavej strany. Ak sme niekde pochybili, mohli by sme posunúť tie body, aby sme mali to, čo chceme. Ďakujem vám za pozornosť, buďte zdraví a dovidenia do nasledovnej hodiny.